A čo robíš, keď sa ti podarí, že deti zaspia a ty prípadne nie a máš chvíľu voľna? Ja mám tých hobby strašne veľa. Všetko možné ma baví. Svet je krásny, plný inšpirácie. Ale jedna z takých mojich starých hobby je, že zbieram staré elektronkové rádia. Tie krásne elektronkové rádia s tou vôňou, keď to zapneš. Koľko ich máš? Mám ich plnú pivnicu, plnú garáž. Moja manželka hovorí, zbav sa toho, preboha. Dajme to už preč, zavadzá to v garáži, v pivnici, nemáme kde čo dávať. To si skupoval, alebo to je dedičstvo po starých rodičoch? Moje prvé rádio som vymenil môjmu spolužiakovi v 6. triede. A on mal doma jedno krásne rádio, ktoré sa mi strašne páčilo. A on mal rád zase veci na bicykel, tak som mu dal dynamo, dal som mu svetlo a odrazka. A on mi to proste s radosťou, to staré, krásne rádio vymenil. A to rádio zohralo v mojom, môžem povedať, v hudobnom živote veľkú rolu, pretože na to rádio, keď som ešte nemal žiadny zosilovač ani žiadnu reprobedňu, tak som si zapojil gitaru. A na tej gitare ako 12-ročný som sa cez to staré rádio z roku 1935 som sa začal učiť hrať. Aj som sa všeličo na ňom naučil. No a to rádio je niečo krásne. Ja som ho dneska doniesol. No tak ja si myslím, že keď si ho doniesol, tak by sme sa možno mohli pozrieť na zrod rokovej hviezdy. Všetko, čo mám rád. Toto je rádio z roku 1935? Je to tak. Účastník matematickej paralympiády, ale viem spočítať, že má asi 84 rokov. To je tu asi najstarší účastník, Všetko, čo mám rád. Keď som to rádio doniesol domov, tak som najprv na ňom počúval samozrejme len rádio, lebo ešte som bol malý a na gitaru som nehral, ani som gitaru nemal. A takéto staré rádia bolo vo zvyku zapájať anténu. Buď si si ju zapojil na hromozvod, alebo si takéto rádio zapojil anténu na vodovod. Normálne vždy v starých domoch boli vodovody omotané a to bola vlastne anténa k týmto starým rádiam. Čiže takže ono aj normálne hralo? Hrá, ono aj hrá, aj hrá, ale nemáme hromozvod. Ja som hromotolog, ale to asi nebude stačiť, že? No. No a potom, keď som si kúpil svoju prvú gitaru, tak som prinesil ju domov a nemal som zosilovač ani reproduktor. Tak ma napadlo, že nejakým spôsobom zapojiť tú gitaru na toto staré rádio. Vlastne gitarovú šnúru som si rozdvojil na také dva banániky, to tie som zapojil odzadu. Týmto prepínačom som proste poprepínal, áno, a zrazu to normálne hralo. Dámy a páni, takto nejako Maťo Ďurinda pred x rokmi sa učil hrať na elektrickej gitare. To je Santana. Som to nehral 100 rokov. Takže na tomto diváci, takto sa rodí roková hviezda. Všetko, čo mám rád.